Čau! Dneska idem hrať sám, idem si zahrať GeoGuessr, učím sa tú hru hrať, takže určite si neberte nič z mojich odpovedí, pretože to zatiaľ nie je vôbec tak dobré, ako by som chcel, aby to bolo. Potom si možno zahráme aj v budúcnosti s niekým iným. Ak sa vám toto video bude páčiť, určite dajte like a odber a napíšte mi, akú hru by som si mal zahrať do komentára. Kľudne niečo, čo si mám zahrať sám alebo s niekým. Užite si to. Má to. Do not cross the tracks. Prepájame prečkanie tírov. Maribor. Tak to si sa dobre posral moje. 173 metrov. Na druhej strane parku, no som si mohol mysleť. No takže ideme na ďalšiu ulicu. Čo to tu máme? Farebné, žlté, neviem do ktorej strany sa tu jazdí. Čo to je španielčina? Ja neviem, ja nepoznám dobre takto jazyky. No pase. Que pasa? No ten čo našiel? Čo našiel? Prosím celka pomoc spojil. Sanus Foods. To bude jaká... Neviem. Mal som nehať tú Kolumbiu, ja som idiot. Tak toto bol skoro dobrý guess. Ale nevadí. Toto je, to som nechcel tam kliknúť. Kramatvegzeburg. Není to se, takže to bude nejaké Holandsko. No to Amsterdamu asi. Dobre, dobre. Tak to bolo dobre. Jaj, toto je nejaká Ghana. Alebo Bangladeš. Potrebujeme nejaký text. Hľadáme rýchlo text, lebo tento človek klika hlavne rýchlo. A tam nebude text. Poď, Kevko. Záber. No, text. To je super text. Poď, cedula. Zulal. Toto je Afrika, podľa mňa. Ovce, aha. PO Box, Republic of Kenya. Dobre, Mombasa. Zlé mesto, ale trafili sme to, takže... Archibaldi. Tu neviem, že je. Tu bola ešte cedula nejaká. Rubikon. Skúsim túto ešte cedulu. Tam je zakrytá. Joj. Bráško, až si tam musel dať. Nejakú webovú stránku alebo čosi. Super, Mercado, takže to je po španielsky. Com. To bude nejaké Mexiko. Uruguay. No, to som vôbec nevedel, ako mám tipnúť. Ale... rozmýšľam, čoho si musím všímať v takýchto miestach. Usados Seminovos. Kiel. Tak ja vôbec neviem, kde mám fabriky Kia a vôbec sa to neviem, čo je za jazyk. Je to portugalčina, španielčina. Ježiš, ty čo si našiel? Portugal, Seguranza. No, to dáme radšej Lisabon. A je to niekde Seguranza, ak to je vôbec mesto. Porto. A to Seguranza asi neexistuje. Transversal 2020 na Google, to neviem čo znamená. Kale Transversal. Aha, autobusy mám rád. Autobusy veľakrát povedia Turistran. Tento autobus som už videl, ale Nopsa.
No to neviem čo je. Funza. Takže to je... To neviem čo znamená. Tento autobus som už videl, ale kde to je, tak to fakt netuším. Aha. To bola stránka .com. viaculture.com. Takže to vám nepomôže. Čiže dávajte si lokálne domeny, chalani, fakt je to super. Auto idú po pravej strane, očividne. The Bonanza. Teraz neviem, či to neznamená nejaké slovo, alebo to je nejaké mesto. Gratis. No. Ja neviem, či to je ani Afrika. Bonanza. Bonanza bude mesto. Ale či to je Amerika, má to žlté značky. To ja vôbec neviem. To bude možno... To som dal možno úplne zle. Tak vôbec som to nedal tak zle nakoniec. A toto by mohlo byť osudným, takže... Tá Kolumbia proste sedí. No nič, takže ešte 50 bodíkov. A... Sme tam. United Kingdom. No. Winstreak 0, tak hádam sa to nezmení. Super, pole. Milujeme polia. Auto neodtagované. Ideme rýchlo preč. Aha, máme dedinu. Aký nápis dediny? Ablanovo. Ty kokos. A neviem, kde je Ablanovo isto. Ale je tam aj azbuka, aj oné, tak to skúsime oné. To si myslím, že môže byť Srbsko nejaké. Je to Bulharsko. No, tak. Aspoň, že som bol bližšie. A tak akože... Toto fakt neviem kedy dať Bulharsko, kedy Srbsko, lebo nepoznám azbuku. A častokrát oni majú v obidvoch jazykoch napísané, aj po anglicky, aj to azbukou. No a neviem proste rozoznať medzi tým rozdiel. Takže kým nenájdem nejakú vyslovene mesto alebo nejakú adresu, je to ťažké. No tak toto je... Akože toto by mohlo byť nejaké Japonsko, je? No dáme to Japonsko. Lebo nemáme čas. A to bude tu nejaká odľahla niečo pri Fukushime, pri Hirošime. Mongolsko. Pravda je, že v Mongolsku sú také strechy. A možno aj viac ako v Japonsku, to neviem prečo som... Ale... Bol som bližšie, to je hlavné. Tu máme čínske znaky ďalšie nejaké. Takže... No, to nie sú asi čínske. Aké sú to znaky? Dajme tomu, že sú to čínske, takže dáme rovno Čínsko, aby... Čínsko, hej? Okay. Aby on nestihol a rozmýšľal nad tým. Fú, to bolo Japonsko. To som si myslel, že toto sú skôr čínske znaky. A na to som sa dosť opabral. A on to vedel aj tak. Saya, Merkekok. More ty, keď tu nájdeš teraz nejaký oný Harajang. Benzín. To je benzín. Benzín. Bong. Bong! Kmalaja. Kmalaja není ona? Nejaká krajina? To neviem. Inak ja som absolútne sprostý, takže som extrémne rád, že natáčam túto hru. No super. Pertamina, Pertashop. Malajzia nejaká. No. Nebolo to také zlé. Ale mám 911 bodov. Takže teraz už musím excelovať. Jinshan. Ty kokos, no to sa nepoznal tieto veci. To bude nejaké čínske mesto, nie? Ale by to chcelo... Ešte je mesto. Asi to je možno Jinshan. To je neviem.
Proste ukáž mesto. On to stále nenašiel, to je to dobré. Tu je strašne veľa napisov a všetky ti nič nepovedia. Ty kokos. On to trafí úplne presne isto. No, aha, taxík. To nie je mesto. To tam mohli dať. Čo, idem to tipnúť? Predvoľby nepoznám tiež. Paríž tam bol, tak znám, že to je Paríž. Ja si kašľam na to a proste tam idem nájsť ten Jinshan. Tamto sem tam bol Jiangsu. Ale nič tam nekončí Shan, tu je Shan. Schválne. Taipei. A tam je Jinshan? Nie, je to Keelung. To tam niekde bolo napísané však. Nevadí. Čo máme tu? No nejde to kliknúť samozrejme. Guatiloni. Volali de Café. To môže byť absolútne hocičo. Servicios Portues. Čo, dáme to takto sem? Nie, to bude španielsky a to bude niekde v Južnej Amerike. Tak staví ľudia. Bráško, prečo mi toto robíš? Aha. Ešte. Prečo to nejde? Nešlo mi to. Vôbec sa nevedel som. Prehral som. Ešte, že mi to neodpočíta body. Vo vyšších divíziách to asi bude odpočítavať body, čo? No nič, musíme ešte 3 výhry dať a končíme. Jaj. To je Grécko, ale nie. Auto RS. Auto Čačak. Čo je RS? Čo je RS? Čo môže byť RS? Ty kokos. Serbia? Nie. Čo je RS? Romania? Nie. To musí byť niečo odtiaľto. RS. Tak to ja neviem. Serbia. Serbia je RS. A mohol som tam dať, len už sa nestihol to kliknúť, ja som idiot. Proste. Dobre, to bol len rozbeh. Aha. Praha. Nie, zón 30. Charles Sturm. To bude Francúzsko, nie? Pierre Blanc. Ideme tam rovno zadeliť Paríž. Či nie? Čiže mi poradte, nie? Rue, dávaj Paríž, no isté. Ženeva. Hlavne, že som bol bližšie, hej? Počkaj, to bolo po švajčiarsky. Ja s mojím šťastím inak vychytám isto, že typek dostane adresu, čo má pred domom, alebo čo si. Toto je Amerika. Kanada. Ale je to zelená Kanada. A je tu len angličtina však zatiaľ. A nie. Takže to bude ale. Takže to bude Ottawa. Bráško, Otávka. Joj. A tam sa používa francúzština z tej časti Kanady. Takže aspoň to mi niekto povedal. Kukulhavagen. No toto je Dánsko čisté. Nejdem to ani hľadať. Proste to je Odense v strede doly. Haha, Dánsko čisté. A Turku vo Fínsku. No ale aj tak som bol na tom lepšie. Len teraz už je 5. kolo. Či 4. Či
Čapindura, Republika Dominikána. Kde je Dominikánska? Tu niekde, nie? Či kde? Áno. Tak čo je... Čo? Čo? Prečo? Tam bola cedula, že Republika Dominikána. Ako keby to bolo tam. Prečo mi to tu nejde zase? Čo? Kde to kurník šopasol? To nie som asi v Mexiku, ale radi. No. 726. No dobre, ešte že tak. Filipíny, Cebu City. Cebu City. No ja si to musím zapamätať, že čo bolo kde hlavne. George Ave. George Ave znie fajn, tu vidím cedulu veľkú. To mi pomôže. Tak toto je Amerika, holé baby. Aj keď možno nie, neviem. Jazdí sa to normálne po pravej strane. Downtown. Los Angeles som chcel dať. Winnipeg. Ty kokos, to bolo dosť silné. 1504, no. Keby som bol trochu bližšie, no nenašiel som mesto. Toto je úplná Bratislava. Počkaj, tam boli nejaké vlajky. To sú všetky, to milujem. Kaďal von. Cedula. Nie. Nie, toto je zápalka strašná. Ja vôbec neviem, kde som. To bude ale v Európe. Yes! To dal do Južnej Ameriky, však to bola jasná Európa, akože stavby. Fú, akože tu nás som vôbec nechceloval, bol som absolútne že zlý. Ale aj tak to stačilo na to, aby som vyhral. Takže poďme ďalej. Leonardo Vukoja, Chorvát, chlapče môj, ty máš sa čoho bať. Ty vôbec netušíš, čo ešte príde na telo, že... 59 first guess. No tak pôjdeme rovno first guessík, aby sme ti zhoršili ony, percentage. No tak toto poznám hneď. Toto poznám hneď, bráško. To je Taipei. Bráško, toto poznám hneď. A hlavne mám first guess. Asi to nie je Taipei, ale... Ale mám ten first guess, vieš? Nech máš menej percent tam. Typek dal tiež Taipei? Tak to si robíš srandu. Okojama. Bolo to Japonsko. Proste tie najväčšie znaky sú japonské. Ja som si to mal vypredať. Maripen Maranzini. Odkiaľ je typek inak? Mendes. Čau Mendes, to je Španielsko. Ale to je horšie Španielsko. To je taká Barcelonka. Aha, a nenapíšeš k tomu plagatu, že kde to idete robiť? To sú americké značky. To boli americké značky, no. Toto nebola Európa, to som mal vedieť. Snažil som tam niečo nájsť, sústredil som sa. Aha, tu šoferujeme po ľavej strane. Shelley Hospital. Takže, a máme tu tuk-tuky. St. Thomas. Sú tu dosť černí ľudia na to, aby to bolo Ázia. Ja. Akože ako keď boli v Ázii beloši. Kennedy. Abdul Aziz. Abdul je zase oné. Tu je Lakers, to mi nepomôže. Abdul je africké dosť. Ale v Afrike nechodia takéto oné. No čo toto bude? Tajsko. Kenia. Tak to som dostal jak hovno. V Kenii chodia takéto tuk-tuky, však ja som hovoril, že tam nechodia.
Tuk-tuky legálne nemôžu chodiť v Kenii, pokiaľ im to nedovolíš. Či vidne to bol blúd. Lebo ja som im to nedovolil. Fr. Chás. A čo bude to, Parížik? Tu. Proste Lyon. Paris, Lyon. No a teraz ho musím extrémne rozbiť na tomto. Ježiš. Však to sú sečovce. Antifa. Apto. Fú, idem tipnúť z tohto. Ty kokos, tak takéto stavby sú kde? To je Ukrajina čistá, ale to je taký spodok Ukrajiny. Taký Donetsk. Akože... Nepovedal som až tak zle, ale bol to... Nie je úplný spodek. La Boutique. Černosy... Francúzština... Štát nevidím. Taxíky nepopísané. Aha. To je možno aj nižšie. Senegal mi takto nadelil. Ja som toto mal spraviť, nie on. Že som prehral, hej. Musím vyhrať. Tu je akože Honmrd ide preč. Lebo predpokladám, že to je nejaký fake, čo má Honza a Tomáš spolu. Aha, Francúzsko, dáme rovno Paríž, mám to na saláme. Ain't no messing around, man. Ty kokos, on takto trafil. Marseille, Monaco, Nice. Nič. Ideme ďalej. Fú, toto je kde? Minsk. Toto je Minsk. Boulevard. Kde majú boulevardy? Sortie de Remarque. Mécanique. No to je Francúzsko isto. No a on isto vie, kde to je vo Francúzsku. Zmrt. Teraz to bol Marseille. Mal som tam nadeliť, nevadí. Aha, super. Takto milujem, keď sa zaseknem, že na 15 sekúnd. A on zatiaľ nájde 4 cedule. A teraz hľadá už presné miesto na mape. School Days. AU. Austrália. Aha, to možno bude mestečko. Eaton Street. Belmain Rozelle. Kde by to mohlo byť? Sydney. To som bol tak ďaleko, lebo tá Austrália je taká veľká. Mal som radšej Sydney. Sydney Crawford. Ježišmária, tam boli také body. Droga. Tak toto sa mi páči už od začiatku. Murandov. Tak kde sú takéto cedulky modro-červené? To je niečo európske. Takéto cedulky boli v Norsku, nie? Polsku. Muranov, Polsko. Čo ideme to hľadať, kde to je? Myslíte si, že vie, že to je Polsko? To asi už vie. Takže ideme nájsť ten Muranov. Margovo. Nestačí, keď nájdem podobný názov, aj keď to bude úplne ďaleko odtiaľ. Pre mňa to bude dostatočné. Poďte okolo. Akože solid, hej, solid. A Murano tak asi není mesto, no. Toto typ. Nemám typ. Toto je Moskva. Fú.
Tak toto sú tesné vyhrávačky a potom to nakoniec bude tak, že to je jedno, čo bude proste za štvornásobok, tak vyhrá on a ja poviem do prdele. Poď. Tak sa to ľudia, kde sú takéto cesty. To mi moc nepomáha. Úprimne vám poviem, že to mi hovorí absolútne nič. Ale laundromat, akože laundry. Aha, tam bola nejaká škola. Názov školy. Vážne. Christoffel Street. 264 Christoffel Street, takže to je nejaká Amerika. ZA. COZA. To není Zeland, ale to je presne táto vec. Tam máš. Ty kokos. No nič. Musím toto fakt vyhrať. Nie dobrým smerom. Idem medzi domy. Tam bude menej cedul. Aha. To je plán, to nie je cedula. Mikičko, toto vyzerá tak, oné. Dole pod Chorvátskom, niečo také. A mi neviem, čo si ty tu našiel. To som mal moc nízko. Easy buddy! No dobre, no takže som predbehol toho fejkového hrda. Poď tam, posun to tam. To je ešte jeden zápas, lebo ja mám 4 body menej. 60% win rate, no tak toto idem aj prehrať len za to, aby guest first ti padlo. Inak toto je môj main goal, hej, v tejto hre. Však pomoc. Celé? Je celé Chile? No dúfam, že hej, ak celé nie je Chile, tak je mňa isté. Týpek sa odpojil, tak to chápem. Free. Koncepciu. To bolo tam napísané inak. Teraz na to poslal skrine Concepcion. Collinsway, Fortnite. .com.au. Je to .com.au. Low clearance. Loading dock. Borg Street. Po ľavej strane. Haha! No, sme sa dobre odrbali. Austrália. No. Však to bolo COAU, však Austrália. COAU. Tak ja som idiot, ja som to aj videl. Taipei. Vždy dávam Taipei, keď im také značí. Aha, však tu je... Tajvan. Yes! Tak toto bolo krásne. Som sa zbytočne unahlil a zistil som, že som sa unahlil správne. Pretože mám menej času a ja som to dal extrémne dobre. Pretože je to presne v Taipei. Môj zlatý. Tak není, no tak. Ježiš. To ešte takúto má nádej. Teraz ak dám fakt zle. Jardiuru! No tak toto fakt netuším. Ideme, cedulky, Kevinko, cedulky idú. Cedulky, Kevinko, poďte sem. Poďte sem cedulky ku mne. No ani podľa aut, tak toto fakt netuším, kde takéto auta. To Honza vie podľa aut. Akože tak... No. Ja dúfam, že tam bude počuť celý čas, ako to tu funí vietor, lebo vietor funí dosť. Volke Max. Idem hľadať teraz na svetovej mape Volke Max.
Centro majorista. Aha. Kardaň. Kardan. Mazares SA, no tak to som hotový úplne. Aha, tam je nejaké jedlo. Supermercados, čiže španielské hovoriace krajina, európske autá. Je tam menej sucho, Valencia. Aha, Uruguay. No. Európske auto som zadelil teda v tom prípade. Ty kokos, takže vyrovnané. Dúfam, že idem správne svojho parkoviska, poď. To je Bratislava. Povedz mi, že to nie je Bratislava. Nie je to Bratislava. Prebudzenie, masáž klasicky. Deckpol. Ideme hľadať mesto, alebo to ideme radšej zakliknúť. No, aby som mal aspoň Polsko. Island. To bude tu, Gdaňsk. Tomu ver! Tak to bude tu Gdaňsk, pretože tam je ostrov nejaký, kámo. Easy. Takže sme ho predbehli teraz toho Čecha. Áno, už to tam vidím v pozadí. No nič. Samozrejme by ste sa mohli dostať na prvé miesto, ale za 28 minút Homer testuje svoj burger na pop-up, takže idem to otestovať a to uvidíte v mojom vlogu na kanáli Kevin Veľký, takže ak sa vám tento GeoGuessr páčil a mám si zahrať dajme tomu s niekým alebo znova sám, tak mi to napíšte. Skúsali sme natáčať aj s Peťkou, tak napíšte, či chcete, ako hráme s Peťkou tu vedľa seba, alebo si ja radšej pozvať nejakých kamošov na Discorde. Čau!